Ahojte, volám sa Jan Hubinsky, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a duškom čerstvej vody pripijam nielen na zdravie, ale hlavne na zdravý ľudský rozum a zdravý prístup. Nespočítam, koľko príbehov od vás a celkovo vo svojom živote som už počul od ľudí, ktorí zažili katastrofálny prístup lekárov a ľudí, ktorí by sa mali starať o ich zdravie. Ten dnešný ma ale opäť poriadne naštartoval syn so svojou matkou prišiel k nám na kliniku a matka veľmi mladá sa naozaj momentálne borí ťažkým životným obdobím a vyslovene lapa po života. Napriek tomu, že je veľmi mladá. Akutne sme ale potrebovali jednu informáciu od lekára takzvaného odborníka, preto syn aj hneď zariadil. A okrem toho, že ten dotyčný lekár neurobil vôbec nič. Ale že vôbec nič. Vyjadril sa doslovne takto. Čo by ste chceli? Veď matka je onkopacient a už len dožíva. A ja sa pýtam, čo za netvorov my ešte stále akceptujeme na miestach, kde ide o život, kde ide o ľudský život. Toto nemôže byť človek, ktorý sa takýmto spôsobom vyjadrí, pozerajúc sa na človeka, ktorý horko, ťažko dýcha. Aj tomu dotyčnému lekárovi, ale všetkým jemu podobným, ktorým sa zapáčilo ordinovať cez telefón a takýmto spôsobom si zabezpečovať pohodlný blahobyt a fungovanie, odkazujem toto. Ak ste stratili cit, ak ste stratili spolupatričnosť, ak ste stratili zmysel pre empatiu a ľudský prístup, okamžite odíďte zo svojej pozície, pretože ľuďom viacej škodíte, ako pomáhate. A vy ostatní ľudia, ak sa vám niečo podobné príhodí, treba konať, treba žalovať takýchto ignorantov, ktorí žijú z našich peňazí. Je čas prestať akceptovať takéto správanie kdekoľvek, nie len na medicínskej pozícii. Veď sa pozrite, ako vyzeráme. Toto sme dovolili politikom, toto sme dovolili lekárom, toto sme dovolili úradníkom. Pozrite, čo s nami robia. Nás naháňajú, nás šikanujú, nás ničia. Je treba s týmto prestať. Treba tieto štruktúry vymeniť za ľudí, ktorí sú slušní, ktorí poznajú, čo je čest, čo je cit a čo je ľudský prístup.